Zvyčajnú otázku sa nemusí vyplatiť. Keď sa Marian z Púchova opýtal, čo sa stalo, muži zákona ho zbalili do auta a predviedli na stanicu. A nielen to, mladík skončil s rozbitým nosom. Karta sa ale obracia a problém môžu mať práve policajti. Marian si totiž zákrok nahral na mobilný telefón. V Púchove niekto rozbil odparkované auto. Marian sa šiel policajtov spýtať, čo sa stalo. Netočím tváre, nejdem provokovať nič. Točím zem, nohy, nikoho z vás netočím. Po jeho otázke prišla iná odpoveď, ako očakával. Čo poviete na to, chlapi? Občiansky preukaz mi dajte. Jasné, môj. Občiansky preukaz mi dajte. Dám. Aj ma! Občiansky! Naposledy. Poďte sem. Občiansky, nerozumiem. Dám, poďte. Čo som sa dopustil? Dobre, dám vám. Mám tu občiansky. Ma hodili na zem, skočili mi na hlavu, vyrazili mi doklady, zlomili nos. Muža predviedli na policajnú stanicu a následne prepustili. A čo na policajtov zákrok hovoria jeho nadriadení? Zatiaľ nič. Podnet bol postúpený na sekciu kontroly a inšpekčnej služby, ktorá sa ním samozrejme bude zaoberať. Inšpekcia bude skúmať hlasový záznam a vypočuje aj svedkov. Ak sa ukáže, že policajt zneužil svoju právomoc, môže skončiť aj pred súdom. Ja si policajnú robotu vážim, ale jednoducho to bol psychicky labilný človek, ktorý porušil zákon, ktorý nepoužil žiadnu výzvu. Ján Maloch, televízia Markíza.